Zažiť to, že po kapele ide divadlo. Teda neviem ako vy, ja som to ešte nezažila. Páčilo sa vám to? No perfektné, ale vlastne to dôležité príde teraz, príde záhoracké divadlo, ktoré k nám cestovalo veľmi, veľmi, veľmi zďaleka. Bude to špeciálne predstavenie pre Raču s tematikou, ktorú si myslím, že Račania absolútne, ako je to srdcová záležitosť. Čo si myslíte, čoho sa to bude týkať? No jasné, jasné osudy jedného vinára, myslím tak, dobre som povedala? Tak je to, áno. Dúfam, že sa páni neurazia, ak som to trošku poplietla, ale nič sa nestane. V každom prípade je to predstavenie, počas ktorého bude aj ochutnávka, bude aj cymbalovka. A práve preto, keďže je to také špeciálne, dnes tombola nebude, ale o to bude tombola na budúce bohatšia. A teraz mám jednu špeciálnu povinnosť, ktorú ja ale musím povedať, že to nech uvedie ľudská, pretože pôjde o hlasovanie. Takže neskutočná vec, demokracia v Rači. Ja som rada, nie, že demokracia v Rači konečne tu,
na mieste, ktoré organizuje občianske združenie Naša Rača. Nech sa páči. Takže dobrý večer. Ja vás po mesiaci, strašne ten čas ubehol, ale vás vítam. Ďakujem za vašu podporu, ďakujem za to, že ste znovu prišli v takom hojnom počte. A keďže ten mesiac ubehne ešte rýchlejšie a za chvíľku tu máme november, tak sme si pre vás pripravili taký špeciálny program. A chceli by sme teda, aby ste rozhodli vy, koho by ste v novembri radi uvítali tuto medzi nás. Máme... Kto bude počítať? Ja si myslím, že keď zvihnete ruky väčšina, tak budeme vedieť. Takže, stretneme sa o mesiac znovu 5. novembra a na výber máme Sensi Census pre veľký úspech, ktorý sme mali v lete, alebo o protipol ženu Evičku Mázikovú. No. A teraz. No. No. Servus Duo bude tak, či tak. S nimi rátame, takže... O tých nehlasujeme. Takže kto je za Sensi Census? Rátame? Tato? Času, alebo neviem, nikto im to nehovoril, lebo Evička toto neprežije. Ostane to medzi nami. Dobre? Čiže je rozhodnuté? Je rozhodnuté 5. novembra Sensi Census a príjemnú zábavu ešte dneska. Samozrejme Duo Servus. A samozrejme občianske združenie Naša Rača s Ľudskou Veselskou. Poprosím potlesky. Ďakujem vám. Spoločne s divadelným súborom Svatopluk z Hodonína, to znamená, že je to záhorácké a moravsko-slovácké cezhraničná spolupráca. Pojednáva o živote vinárov alebo súkromne hospodáriacich rolníkov v minulom storočí, tak ako prechádzali cez tie rôzne režimy, ktoré sa valili teda cez naše územie, cez bývalé Československo. A je tam dôležitá zápletka životná, vlastne, že si Záhorák zoberie Moraváčku, alebo teda Moravskú Slováčku. A to sa chvála Bohu dnes deje, že teda sa uzatvárajú tieto medzinárodné manželstvá, aby sa premiešala tá krv. A je to v dialekte, dúfame, že budete rozumieť, je to záhorácky a moravsko-slovácky. Prajeme vám príjemnú zábavu. Ďakujeme a veľmi sa tešíme a ja si myslím, že my budeme všetci rozumieť. Thank you.
ruší. Slunka celý rok nebylo. Však čím nebudu ani cukry? Však odejdu aj všetky kyseliny. Pábu s nima. My tým už nic nenarobíme. Byly to pěkné čase s vínem. To mi povídaj, baraj sem hledy. Buď si vám to bude venu furt. Ten tvůj rýňáček, ne? No, jak by ne. Ještě jsem, víš to, víno nechycuho za srdce, ještě jsem ani poradně nevyrostel. Jak mladý prskavec jsem vlezel do ringu. A že vzeprem sa vizlingu, no ano, víš. Tak klaňám sa králu, co na kolena mě dostal málem. No klaňám sa aj vínu. Aj protože je král. Ten váš byl vždycky pěkný. Voňavý. Tak, tak. A ten Lojskův. Velice dobrý. No a mě ale vždycky více šmakoval veltlínek. Báraj jsem v životě urobil více odstajak vína. Veltlín byl v našej rodině vždycky v kurzi. Na večer, do